roztancovaní a rozhúpaní tela. Na chvíľku sa nacíť na svoje telo a tiež priestor, v ktorom tancuješ. Dobraj svojmu telu uvoľnený, húpavý pohyb. Prejdi sa po svojom priestore a na chvíľu zavnímaj aj zem pod tvojimi nohami. Nechaj všetko odísť a tvoje telo nech sa len uvoľnene húpe v tomto priestore na hudbu. Tak, a teraz máme krásne rozhýbané telo a v ňom rozšírené vnímanie a vedomie. Pozývam ťa teraz ďalej do hlboko zvedomujúcej aktivity. Je to návrat do tela, do života, do uvedomenia si svojho tela tu na zemi a svojich nôh pevne spojených so zemou. Nechaj svoju dušu tancovať v jej vlastnej krajine a len ju pozoruj v jej divokom tanci. Zostaň svojim telom nehybne stáť a venuj plnú energiu i pozornosť vízii a predstave, ako tancuje tvoja duša. Venuj jej pozornosť. Venuj sa jej. Tak, a teraz v tejto piesni popros svoju dušu, nech ťa naučí žiť s vášňou. Poď, pustiť sa do toho. Hop, vyskoč, hop. Zadúbkaj si nôžkami. Poď. Hop, hop, hop. A keby to bolo, keby sa stále dalo žiť v tejto vášni. V tejto piesni pokračuj v tvorení energie pre tvoj život. Vždy, keď budeš potrebovať, spomenieš si na to, čo teraz cítiš a budeš vedieť. Tam je tvoj pravý zdroj. V tebe. Vezmi si africkú púšť. Pol roka je suchá a keď zaprší, všetká energia vytriskne zo zeme a kvety kvitnú, prúdy vody sa lejú. Buď ako tá rozkvitnutá púšť. A pozývam ťa do záverečného a integračného a veľmi liečivého tanca tohto webináru. Skús si predstaviť, že okolo teba vytváraš krásnu čarovnú bublinu. Táto bublina sa rozprestiera okolo teba vpravo, vľavo, pred tebou, pod tebou i nad tvojou hlavkou. Proste všade okolo teba. Čarovný liečivý priestor. A tento krásny priestor je naplnený liečivým, akoby výlým, trblietavým práškom, takým tekutým, napríklad ako hviezdny prach.